Sme dlhodobí nájomcovia týchto priestorov, ako bývalí zamestnanci Parku kultúry a oddychu. Tu žijeme dlhé roky, trošku by som povedala veľmi, nám to prirastlo k srdcu, celý tento amfiteáter, no a za tie roky, čo už tak to chátra, nám to bolo ľúto. Teraz prišla tá príležitosť, bola ponuka, bola tá možnosť trošku urobiť niečo pre tento amfiteáter. Bolo to strašne zarastené, zanedbané, nefungovalo to už vyše 20 rokov. Tak po troške sme to začali vyčistiť, začali sa tieto upratovacie práce v máji tohto roku, ale do dneska poviem, že len vynášame smeti, lebo tu bolo veľmi zarastené, tak ľudia, čo chodia okolo, vedia, lebo tým, že sme v strede mesta, dá sa povedať, dosť veľa ľudí prejde okolo. Budú sa dávať nové lavičky, čo sme už vytrhali, tie staré. Vykosené je, no už teraz tretíkrát je kosené. Schodíky, čo sa týka, keď sa chodí hore na javisko, dole, čo sa týka priestorov. Šatne tam budú, aj boli toalety a také veci, tie sa čistia, malujú. Tieto rekonštrukčné práce sú na etapy rozdelené a momentálne je o tom celé, aby sme to dali do takého stavu, aby sa tu dalo fungovať proste. Bezpečnosť, čistota, aby mohli byť tu nejaké akcie. Na otvorenie amfiteátra sa plánuje 24. júla, kedy bude aj trojdňový festival Rockscape. Do budúcna plánujeme aj filmový klub, aby tu fungoval, občianske združenie. Tohto klubu boli takí iniciátori aj toho, že ten amfik trošku začal, akože sa o to zaujímali ľudia a že ozaj oni boli takí mladí aktivisti. Plánujeme aj celoročné využitie tohto amfiteátra. Tu kedysi býval aj amfikbar, tak čo by sme radi obnovili. Toto je bývalý tzv. Amfikbar. Momentálne je to vymalované, ale v budúcnosti by sme chceli teda ten amfikbar obnoviť zase tým, že trošku väčšiu rekonštrukciu, nové okná, vchod tam z ulice, vonku nejaké sedenie a tak. Je tu viac možností aj celoročne. Niektoré aktivity možno z námestia presunúť sem. Kapacita tohto amfiteátra je tak 7-8 tisíc ľudí, čiže vieme zabezpečiť, aj keď bude veľký záujem o rôzne akcie, aby tu ľudia boli spokojní, pohodlne sa usadali a sa kultúrne vyžili.